Človek si kladie otázku, ako by mohol stráviť pondelkový večer. Možno prechádzka, možno televízor, možno fľaša vína, alebo posedenie s priateľmi. Pokiaľ ťa ale zaujíma osobný rozvoj, podnikanie, biznis, pokiaľ hľadáš komunitu ľudí, ktorí rozumne diskutujú na tieto témy, tak pondelok o 19.30 si vítaný práve na tomto mieste. Prečo práve na tomto mieste? Pretože vždy v pondelok o 19.30 sa spúšťa livestream, v rámci ktorého diskutujem, preberám a rozoberám rozličné témy, ktoré práve súvisia s témami osobného a profesného rozvoja. Pokiaľ ťa teda zaujíma čas zmysluplne strávený, tak každý pondelok o 19.30 si tu vítaný. Teším sa na teba.